Krásny deň všetkým, sledujete Markýza Backstage. Aké by to boli Vianoce bez špeciálnej časti oteckov a práve na nakrúcaní tohto seriálu sa my dnes nachádzame. Čo pre teba znamenajú Vianoce? Všetko. Sme zvyknutí s mojim mužom, že každý bol naučený na inú tradíciu jedál, takže u nás je aj jedna, aj druhá tradícia. Kto u vás doma vyzdobuje stromček? Nelka. Ako u vás doma vyzerajú Vianoce? Nádherne, vieš čo, ligoce sa všetko, krásne vonia to. Neznášam Silvestra. To je taká depresia, keď vás niekto núti. Otvorte šampanské, čakajte, 10, 9, oh! Už vás asi prišli vyzvihnúť, ale ešte to, sekundičku, nebude to dlho trvať. Marek, k tebe už Ježiško dorazil. Narodila sa ti dcerka Olivia. Blahoželáme za všetky. Hovoril, že u nich bol mocia, tak ja. Neviem, už som zabudol, za kým vtákom som sa dohodol. Čo to popíjate? Čo čaj, To vyzeralo ako čaj s rumom, takže nie je tam rum. Nie, teda dúfam. To vám tu dúfam nenalievajú. Čo? Teda naruši hyperaktívne bez toho, aby pil alkohol. Kde si stratil vlasy? Ty si vzal teraz dole čapicu? No, dal som sa už ostrihať. Prečo? Nebavilo ťa rozčesávať? To bolo od detstva, tak už som chcel troška zmenu.